Trojizbový byt, 65 m2, na terase, Inžinierská ulica. Poďme sa na ňo spoločne pozrieť. Keďže ide o pražský typ, boli zväčšené spálne a kúpeľňa, čo je určite výhodou tohto bytu. V okolí sa nachádzajú viaceré základné a materské školy, zástavku máte len 6 minút peši, na nákupy do obchodného centra Galéria, kde nájdete všetko potrebné, to máte len za 5 minút a zelene, tej tu je ozaj dosť. Ak sa vám páči tento byt, neváhajte ma kontaktovať. Som Jakub Straka z Branislav Čuri Reality, teším sa na obhľadku.